priestoroch kina hviezda ožila jedna z najznámejších rozprávok Ľadové kráľovstvo. Muzikál plný humoru a ikonických piesní zaujal aj obsadením. Hlavnú postavu Elzu stvárnila Andrea Somorovská, ktorá tejto princeznej prepožičala svoj hlas aj v animovanej verzii. K tejto postave som sa dostala klasickým konkurzom, ktorý sa vtedy robil, je to už 12 rokov, myslím. Prešla som vlastne hereckým castingom, potom speváckým, to sa posiela do Ameriky a Američania vlastne sa snažia ako keby nájsť niekoho podobného k hlasu originálu. Určite osloví aj vyššiu vekovú kategóriu. Sú tam dokonca momenty, ktoré sú, myslím si, že viac zábavné pre rodičov ako pre deti. Myslím si, že je to tak správne vybalansované. Koniec koncov aj samotné Ľadové kráľovstvo, teda Frozen, je rozprávka pre celú rodinu. Elzinu sestru Annu si zahrala obľúbená herečka Mirka Gális-Partlová. V rozprávke vidí jednoznačné posolstvo. Aké posolstvo? Určite je to láska, tak ako každá jedna rozprávka, že dobro víťazí nad zlom, ale myslím, že tu je hlavným posolstvom tá súrodenecká láska. Predstavenie Slovenské ľadové kráľovstvo plánujú hrať po celej krajine do konca roka. Najbližšie vystúpia v Kysuckom Novom meste. Tima Trpišková, Mestská televízia Trnava.